Ahoj všetkým, toto je premiérová časť podcastu Kult knihy. Moje meno je Michal Talo a so mnou je tu dnes a bude tu so mnou pravidelne bývať aj Anna Siedik. Ahoj Anna. Ahoj Michal. Tento podcast, keďže ide o vôbec prvú časť, by sme si mali asi trochu na úvod predstaviť. Na Slovensku, aspoň to je môj dojem, je dlhodobo málo kvalitných podcastov o literatúre. Naša kultúra momentálne nie je v úplne dobrom stave a aj tých pár projektov, ktoré máme, je v ohrození. Už len keď sa pozrieme na Česko, kde je situácia na prvý pohľad porovnateľná, ale v skutočnosti úplne iná a tých naozaj kvalitných a podnetných podcastov o súčasnej literatúre je tam viacero, ktoré vieme počúvať, ktoré pravidelne vychádzajú a ktoré reflektujú aj tú domácu scénu, aj tú zahraničnú. A u nás nám čosi také chýba, aj s rozhlasom sa to momentálne pod rôznymi vplyvmi čoraz viac zhoršuje. A my sme sa teda rozhodli túto dieru, nechcem povedať, že na trhu, ale skôr dieru v ušiach zaplniť aj týmto spôsobom a možno aj skúsiť rozprúdiť zmysluplné rozhovory o knihách, o písaní a čítaní. Tento podcast bude vychádzať v dvojtýždňovej frekvencii. Okrem našej pravidelnej rozhovorovej show s Annou bude obsahovať tiež rôzne iné formáty. Pravidelne tu budú tiež diskutovať o súčasných slovenských knihách literárni kritici Daniel Domorák a Martin Makara vždy s ďalšou hostkou alebo hosťom. Ďalej tu budú rozhovorové formáty. Ten prvý vlastne budete môcť počuť už o 2 týždne, čo ešte budeme avizovať na záver tejto časti. Tie rozhovory bude robiť primárne Pavel Sibila. Ale skôr než začneme a skôr než prezradíme, o čom sa v tejto prvej časti budeme rozprávať a prečo, je dôležité povedať, že podcast Kult knihy by sme nemohli tvoriť, nebyť nášho hlavného partnera, ktorým je nadácia Tatra banky a tej týmto i ďakujeme, že sa môžeme o literatúre rozprávať slobodne a dúfame, že podnetne. Dobre, Anna, asi ťa vyzvem, aby si povedala, o čom sa dnes budeme rozprávať a ako sme vlastne k tomu došli. Prečo sa nám to zdá podnetné? Ono, keď to prezradíš, tak bude zrejme zjavné, prečo sa práve dnes ideme o tejto téme rozprávať, ale predsa len ťa o to poprosím. Áno, tak možno začnem zďaleka. Nech to ešte tak natiahnem, ale keď sme sa rozprávali o tom, ako budeme tento podcast budovať, tak sme si povedali, že chceme sa rozprávať nielen o knižkách, ktoré radi čítame, ale aj o témach a nejako pochopiť, vlastne uchopovať knižky, o ktorých sa ideme baviť v kontexte širších tematických rozmerov. A preto aj počas výberu tejto témy sme uvažovali o tom, čo sa momentálne v svete deje a ako by sme mohli to reflektovať. Preto sme sa rozhodli, že tento prvý diel nahráme o grónskej literatúre a keďže asi aj viacerým poslucháčkam tá literatúra nepríde až tak veľmi známa a sme si dávali otázku, prečo, aká tá literatúra je, čo nám vie priniesť, čo nám vie vypovedať o aktuálnej situácii, ktorá sa v Grónsku deje, ale aj priblížiť nejaký kontext, aby sme sa vedeli viac do grónskej literatúry ponoriť a ponoriť sa viac do uvažovania ľudí, obyvateľov Grónska. Tak dnes sa budeme baviť o grónskej literatúre a hlavne o knihe od autorky Niviaq Korneliussen, ktorá napísala knihu Homo sapien a táto kniha bohužiaľ nie je v slovenskom jazyku. Tu si možno neskôr povieme aj prečo, ale je v českom jazyku. Čiže táto kniha vyšla v českom jazyku a vo viacerých ďalších 15 jazykoch a je, ktorá je najpopulárnejšou knihou z Grónska.
A taktiež sa budeme baviť aj o kontexte, v ktorom táto kniha vznikala, ale aj celkovo o kontexte grónskej literatúry. Je to tak, ja len doplním, že ten český preklad knihy Homo sapien vyšiel v českom vydavateľstve Argo v roku 2019 a preložil ho Zdeněk Líčka. Špecificky sa mi zdá dôležité podotknúť, že ho preložil z prekladu, keďže je to preklad z dánčiny a do dánčiny si sama autorka Nivia Corneliusen preložila túto knihu z grónčiny, v ktorej ju napísala. K tomu sa ešte dostaneme, prečo je to tak, ale treba podotknúť, že naozaj pri všetkých tých prekladoch do približne 15 jazykov, ktoré táto kniha má, čo je v podstate v súčasnej grónskej literatúre nevídaný a o žiadnej inej knihe sa to nepodarilo. Pri všetkých tých jazykoch platí, že ide o preklady z dánskeho prekladu. Samozrejme autorského, čo znamená, že je zrejme najvernejší, aký môže byť, ale predsa len to má isté špecifika. Napríklad už len ten, to je tiež asi dôležité na začiatok podotknúť, že aj vzhľadom na to, kde sa nachádzame, Anna je v Londýne, ja som v Bratislave, tak ja som čítal ten český preklad a Anna čítala anglický preklad. A každý ten preklad je trochu iný, keďže v grónskom origináli podľa vyjadrení samotnej autorky sa mieša grónčina, dánčina a angličtina. V dánčine z toho vlastne miznú tie rozdiely medzi dánčinou a grónčinou. No a v českom preklade vlastne sa mieša primárne čeština s angličtinou a predpokladám, že v anglickom sa nemieša nič s ničím. takže to je ešte zaujímavé z toho hľadiska, ako vlastne sa tie rôzne preklady a samopreklady menia, premieňajú a zároveň sa v nich isté veci nevyhnutne strácajú, čo je asi vždy vec pri preklade, ktorú je dôležité spomenúť. Mohli by sme si povedať niečo o grónskej literárnej tradícii, respektíve o jej absencii. Ty si teraz hovorila o tej téme, o tom, kam nás výskum tejto témy zaviedol, keďže je samozrejme logické, že vzhľadom na to, že špeciálne v našich končinách vieme o grónskej kultúre a grónskej literatúre málo, my dvaja vieme málo o grónskej literatúre. Pre mňa je tá kniha tiež niečo, čo mám dlho v polícii, ale priznám sa, že mi na to roky padal prach a nebyť tej grónskej krízy, ktorá sa teraz pod vplyvom prezidentovania Donalda Trumpa a jeho snah získať Grónsko pod americkú nadvládu začala diať. Asi by mi ani nenapadlo ju otvoriť a siahnuť po nej. Kúpil som si ju pred rokmi ako vlastne kuriozitu a potom som na ňu aj zabudol a pri tejto príležitosti som sa rozhodol otvoriť. Mnohom ma prekvapila, k tomu sa dostaneme, ale mnohom ma prekvapila zrejme aj preto, že som vlastne o tej grónskej literatúre nič nevedel. A keď som si začal niečo zisťovať, došlo mi, že samozrejme jednak je to literatúra veľmi malej krajiny, nie malej geografickou rozlohou, samozrejme Grónsko je obrovské, ale malej počtom obyvateľstva. Grónsko má približne 56 000 obyvateľov a hlavné mesto Nuuk, v ktorom sa táto kniha primárne odohráva, má iba 20 000 obyvateľov, čo je v podstate krajina o veľkosti krajského mesta na Slovensku, alebo dokonca možno okresného mesta na Slovensku. Tá literárna scéna teda pochopiteľne je malá. Sám som zvedavý, ako si s tým poradí Festival Mesiac autorského čítania, ktorý má tento rok čestnú hostujúcu krajinu práve Grónsko, a ktorý trvá 31 dní, pričom počas každého dňa by sa tam malo predstaviť jedno autorstvo, takže uvidíme, čo to bude, keďže myslím si, že v rámci nášho rešeršu sme až toľko mien ani neobjavili. Ale ono to, okrem toho, že je to malá krajina, má aj rôzne iné dôvody. Samozrejme, Grónsko ako krajina obývaná Inuitmi nemá úplne tradíciu písomnej literatúry v tom zmysle, ako ju vnímame my v kontinentálnej Európe alebo v tzv. Kolektívnom západe. Je to krajina, ktorá v podstate až do tej dánskej kolonizácie, ktorá začala niekedy na začiatku 18. storočia oficiálne, hoci predtým už tam boli nejaké výpravy, nemalo
písomnú literatúru a skôr fungovalo na základe ústneho rozprávačstva, ústneho odovzdávania si legend a príbehov a básní, a mytológie, ktorá bola často piesňová, ktorá súvisela s rôznymi rituálmi a tak ďalej. A zmenilo sa to v podstate až v polovici 19. storočia, keď vtedajší dánsky správca Grónska ako koloniálneho územia priniesol do Grónska prvý tlačiarenský stroj, ktorý sa tam začali v podstate vydávať noviny, začali sa zbierať príbehy a práve akoby tie ústne podávané mytologické svedectvá a mytologické tradície sa začali zapisovať, možno aj pod zámienkou, aby sa nestratili. Ale samozrejme nevyhnutným dôsledkom toho bolo, že písomná tradícia, alebo teda písomné novum, čiastočne nahradilo existujúcu ústnu tradíciu, ktorá stále do nejakej miery pretrváva, ale je menšia a slabšia, než bývala v tom čase. Samozrejme, tá grónska literárna tradícia sa následne vyvíjala, o tom sa ešte budeme rozprávať viac potom, čo sa budeme rozprávať o samotnej knihe. Prešla rôznymi obdobiami, sama vlastne hľadala svoju identitu aj pod vplyvom toho, ako sa menil vzťah z Grónska s Dánskom, ktorý je stále komplikovaný a napriek tomu, že momentálne si Grónsko asi logicky vyberá spoluprácu s Dánskom pred tým, aby bolo ovládnuté Spojenými štátmi americkými. Tá grónska literárna tradícia teda prešla rôznymi obdobiami, prešla nejakým národotvorným obdobím, riešila otázku, nakoľko zotrvávať v tradíciách, alebo skúmať vlastné tradície, alebo sa naopak modernizovať a približovať k tej európskej literárnej tradícii alebo k západnému modernizmu. A špecificky je to ešte pri tej najmladšej generácii. Ak sa dostaneme k Nivea Corneliusen, tak Nivea Corneliusen sa narodila vlastne na začiatku 90. rokov a do povedomia literárnej scény v Grónsku sa dostala v podstate práve s týmto svojim debutom, respektíve ešte pred ním s poviedkou, ktorá mu predchádzala a na základe ktorého ten debut, ak som to správne pochopil, ten debut je v podstate rozšírením tej poviedky. V Grónsku bola zorganizovaná v rokoch 2012 a 2014 poviedková súťaž s názvom Alatta, z ktorej vzýšlo hneď niekoľko mien, ktoré sa etablovali a ktoré sú dnes v grónskej mladšej literárnej scéne kľúčové. A jednou z nich, alebo tým najdôležitejším z nich je práve Nivea Corneliusen, ktorá následne tú poviedku rozpracovala do románového debutu Homo sapien, za ktorý bola nominovaná na cenu Severskej rady. Treba povedať, že cena Severskej rady je najprestížnejšie ocenenie severskej literatúry, respektíve severských literatúr, keďže sú na ňu nominované knihy z všetkých severských krajín a je to cena, ktorú väčšinou dostávajú naozaj už akoby veľmi etablované dôležité mená severskej súčasnej literatúry. A treba povedať tiež to, že Nivea Corneliusen po tomto úspešnom debute, ktorý sa v Grónsku stal bestsellerom, čo som si schválne zisťoval, čo znamená, ak sa v Grónsku niečo stane bestsellerom, a zistil som, že to znamená, že sa predá viac než 1000 kusov knihy, ale to vlastne aj na Slovensku je asi v súčasnej slovenskej literatúre potom bestseller, keď sa predá 1000 kusov knihy. Neviem, o čom to vypovedá. Asi o ničom. Ale... Aj na Ukrajine. No, to už vzhľadom na veľkosť Ukrajiny je potom už naozaj vec, ktorú by sme asi mali skúmať, prečo je hranica 1000 kusov považovaná za bestsellera, čo to vypovedá o našich literatúrach. Každopádne po debute vydala druhý román o niekoľko rokov neskôr, ak sa nemýlim, v roku 2020, ktorý sa vo voľnom preklade volá Dolina kvetov. Ten už získal priamo, nielen bol nominovaný, ale aj získal cenu Severskej rady a bol tiež preložený do viacerých jazykov. Zatiaľ nie do češtiny, slovenčiny ani angličtiny, ale asi najbližší k nám existuje v poľskom preklade a v nemeckom preklade, ak by si ho chcel niekto prečítať. K tomu sa možno tiež ešte dostaneme, keď sa budeme rozprávať o tejto konkrétnej knihe, keďže vieme niečo aj o tej druhej knihe, hoci sme ju nemali možnosť čítať.
Teraz už sa obraciam na teba. Mohli by sme si povedať niečo viac o tej samotnej knihe Homo sapien, ktorú sme prečítali a o ktorej sa tu primárne dnes chceme rozprávať. Zaujíma ma z tvojho pohľadu asi na úvod, s akými si vstupovala očakávaniami do čítania tejto knihy, jediného prekladu súčasnej grónskej literatúry knižného, ktorý, ak sa nemýlim, máme. A keď už si do nej teda vstúpila, keď už si ju prečítala, o čom sa ti zdá, že je, aké sú jej ústredné témy a možno ako je napísaná? Mm-hmm. Tak ja by som možno ešte na začiatok spomenula to, že keď sme si nastavili tému, alebo keď sme sa ešte bavili o tom, že by sme chceli že by sme chceli nahrať podcast o grónskej literatúre, tak ja som zrazu googlila, hľadala, že čo vôbec existuje, o čom by sme sa mohli rozprávať, keďže som o grónskej literatúre predtým nevedela nič. A pre mňa je veľmi dôležité čítať o Grónsku od ľudí, ktorí bývajú v Grónsku. A zrazu v našich kontextoch objavíš, že také knihy nie sú, alebo skoro nie sú. Ale napríklad na Slovensku môžeme nájsť knihy od Absintu, ako Ľad alebo Mihotáni. To sú knihy od Ilony Višnievskej, ktoré vyšli vo vydavateľstve Absint, a to sú reportážne príbehy miestnych obyvateľov. To sú také vlastne príbehy, ktoré rozprávajú o každodennom živote, o zložitom vzťahu k Dánsku a skúmajú skôr akože tú každodennosť v Grónsku. Takže pre mňa bolo ako keby dôležité nahliadnúť a teda preskúmať Grónsko z pozície tej grónskej literatúry. Takže ja som túto knihu začínala čítať s tým, že teraz sa to udeje, že teraz sa dozviem veľa o Grónsku prostredníctvom tejto literatúry, že zrazu som čakala, že mi bude chladno z tej literatúry, že sa ponorím do kontextu krajiny, o ktorej skoro nič neviem, ale vlastne ak chceme pochopiť, že ak chceme vedieť, ako žije súčasné Grónsko, tak to je aj dobrá literatúra, aj dobrá kniha, aj nie dobrá kniha, lebo vlastne stále potrebujem o Grónsku čítať viac a viac. A áno, od tejto knihy vlastne som očakávala niečo úplne iné, a predtým, ako som ju začínala čítať, tak som o nej nič neprečítala. Ja som si povedala, že proste idem teraz s prázdnou čítať, a nič som nečítala ani o autorke, ani o tom, čo ma čaká. A zrazu, keď som začala, tak tá kniha ma úplne vtiahla do seba, lebo môžeme si povedať, že ona je veľmi dynamická. Ona je vlastne rozdelená na 5 častí? 5. Takže táto kniha je rozdelená na 5 častí a ten román má takých 200 strán, ale má také špecifické delenie a tým pádom sa číta veľmi rýchlo, je písaný prostredníctvom, vlastne tam sa veľmi miešajú rôzne naratívne prostriedky, buď objavujú sa tam napríklad denníkové záznamy, úvahy, ocitneme sa zrazu v hlave z jednej z postav, alebo potom môžeme čítať aj SMS-ky a výmeny konverzácií medzi postavami, a vlastne celý ten román je rozprávaný z rôznych uhlov pohľadu. Má veľmi zaujímavú takú vlastne uzatvorenú štruktúru, že my začneme a potom skončíme tam, kde sme začali, ale z inej perspektívy, z iného pohľadu. Máme tam postavu Fí, ktorá sa rozišla so svojím dlhoročným priateľom Inuk, to je Fín brat a najlepší priateľ Arnaka. Máme Sáru, do ktorej sa Fia zamiluje,
a máme Ivik, ktorá je Sarina priateľka. Čiže vlastne na začiatku, keď som si prečítal, alebo na začiatku tam máme také vysvetlenie, že kto sú tie postavy a ako sú medzi sebou, aké medzi sebou majú vzťahy. A mne to vlastne veľmi dlho trvalo, až kým som pochopila, ako medzi sebou súvisia, aká je medzi nimi dynamika, čo sa vôbec odohráva, lebo každá z tých častí nás ponára teda do príbehu inej postavy a my sa ocitneme v nejakom priestore a nevieme kde. Nevieme, ako to súvisí s tým predošlým príbehom, v ktorom sme predtým boli. Čiže je to niečom chaotický, ale veľmi usporiadaný, že chaoticky usporiadaný príbeh by som povedala. Teraz možno so mnou nemusíš súhlasiť, ale... Ja som uvažoval celý čas, čo som to čítal nad slovom bordel, že ono je to vlastne bordel naozaj akoby aj tým, ako sa tam striedajú tie perspektívy, aj tým, ako sa striedajú rôzne jazykové registre, že tam máš jednoducho pasáž, ktorá je 5-stranová veta napísaná naozaj takým akoby modernistickým spôsobom s odkazom na tie európske literatúry. Potom tam máš screenshoty chatov medzi tými postavami, potom tam máš rôzne texty z hudby popovej a tak ďalej a vlastne sa to strieda úplne voľne a zároveň šialeným tempom, ale bordel, ktorý je vlastne veľmi zábavný, pretože v niečom kopíruje to, ako myslí generácia 20-tníkov a mladých mestských ľudí, čiže som to prijal. Áno, ale mne sa to na tej knihe aj veľmi páčilo, lebo vlastne ona aj tým, že nás ponára že vlastne môžeme sa ponoriť do rôznych postav, tak aj ten spôsob narácie alebo spôsob, ako rozprávajú ten príbeh je iný a v niečom sa líši. Napríklad ja neviem, ako to je teraz, ako to bolo v českom preklade, ale v anglickom, v niektorých SMS-kách tam boli preklepy, že jedna z postav písala proste s preklepmi alebo robila nejaké chyby a bolo to tiež veľmi zaujímavé vlastne, nakoľko ona vedela ucelene vytvoriť tie postavy, že vlastne po tom, čo som ten román dočítala, som pozerala rozhovor s autorkou a pre mňa bolo neskutočne zaujímavé, keď som sa dozvedela, že autorka tento román napísala, keď mala 24 rokov, ona bola vlastne na rezidencii a mala nejaké 3 mesiace a 2 mesiace z toho prokrastinovala a napísala tento román za 3 týždne. A ja som stále vlastne, a možno aj tým môjim vnímaním, že ja som taký skôr oveľa viac chaotický človek, ja som stále nevedela pochopiť, ako vedela usporiadať celý ten chaos a proste napísať tak dobrú podľa mňa knihu. No to je vyjadrenie o prokrastinácii. Mi bolo veľmi sympatické, pretože som tiež chronický prokrastinátor a potom robím veci v návaloch 12-hodinových prác na poslednú chvíľu. Myslím, že to mnohí tvoriví ľudia budú vedieť oceniť, ale áno, z toho v podstate, čo si hovorila o tom, ako je tá kniha napísaná, vyplýva, že je to kniha, ktorá zachytáva život niekoľkých mladých ľudí žijúcich v núku, čiže akoby mestských ľudí, ich chaos, aj keď si hovorila vlastne o tých akoby nejasných vzťahoch medzi postavami. Ja mám pocit, že oni sú nejasné zámerne aj preto, že nie sú jasné samotným postavám, že vlastne sú tak premenlivé, ako to býva vlastne, keď má človek 20, dačo. Ona sama, autorka, mala myslím 24, keď to napísala, alebo tak nejak. Mala krátko po 20-ke. A tie postavy naozaj majú medzi sebou drámy, rozchádzajú sa, schádzajú sa, spávajú spolu, potom sa hádajú, čo v podstate je ešte o to zábavnejšie, že sa to celé odohráva v tom 20-tisícovom núku, kde sa všetci so všetkými poznajú, do nejakej miery sú všetci so všetkými rodina, alebo odtiaľ cítia potrebu vypadnúť, pretože majú ponorkovú chorobu práve z toho, aké je to mesto malé. Ale keď sme hovorili o tých očakávaniach, áno, že si hovorila, že si mala pocit, alebo si čakala chlad, alebo ľad, ja som presne išiel s nejakou asi díčovou romantizujúcou predstavou toho, ako bude vyzerať súčasná grónska literatúra do tejto knihy, do jej čítania. A potom som dostal v podstate veľmi typický európsky mestský román,
ktorý by sa mohol odohrávať samozrejme s istými zmenami aj v Bratislave, alebo v Prahe, alebo vo Viedni, alebo vo Zvolene, keď už sa snažíme hľadať paralely tých menších miest, jednoducho kdekoľvek inde, pretože tie veci, ktoré postavy riešia, popkultúrne odkazy, o ktorých sa rozprávajú, o ktoré ich zaujímajú, to, ako sa vyjadrujú, to, ako myslia, ako sa k sebe správajú, ako sa vzťahujú k svetu, je vlastne úplne rovnaké. Žijeme v globalizovanom svete a myslím, že je to tu úplne rovnaké ako všade inde v tejto knihe. Napriek tomu, že samozrejme niektoré z tých postav sa vzťahujú aj ku Grónsku, ako ku krajine a k tej skúsenosti života v nej. Sú tam pasáže, je tam taká pasáž, ktorá viem, že v Grónsku bola kontroverzná, kde jedna z tých postav, práve Inuk, vymenúva rôzne vlastnosti typické pre Grónčanov a Grónčanky, pre obyvateľstvo Grónska. Je to moja najobľúbenejšia časť tejto knihy. Ja z toho prečítam iba kúsok, teda prekladám to voľne z češtiny do slovenčiny s tým, že budem iba vyberať. Je to akoby taká enumerácia rôznych vlastností, ktoré tvoria podľa Inuka, ako tejto postavy, charakter Gróňana. Človek je Gróňan, keď sa narodil a bol vychovaný v Grónsku. Človek je Gróňan, keď hovorí svojim jazykom. Človek je Gróňan, keď miluje svoju krajinu. Človek je Gróňan, keď je hrdý na svoju národnosť. A potom to pokračuje. Človek je Gróňan, keď je alkoholik. Človek je Gróňan, keď bije svoju partnerku. Človek je Gróňan, keď cíti sebalútosť. Človek je Gróňan, keď klame. Človek je Gróňan, keď je hlúpy. Človek je Gróňan, keď je zlý. A končí to: človek je Gróňan, keď je teplý. V angličtine je tam použité slovo queer. A čo je asi tiež dôležité, že všetky tie postavy sú queer. Nájdeme tam transrodovú postavu, nájdeme tam lesbické postavy, nájdeme tam bisexuálne postavy, nájdeme tam gejov. Čo mi tiež vlastne príde téma, ktorá je zaujímavá z toho hľadiska, ako sa tam vôbec nerieši. Ja som si pri tejto príležitosti alebo rieši, ale iným spôsobom, než by sme možno čakali pri takejto malej komunite. Ja som si samozrejme následne čítal o právach LGBTQI ľudí v Grónsku. Zistil som, že sú vlastne po vzore Dánska veľmi progresívne, ale aj tak je to prežívanie queer ľudí v takto málo zaľudnenej krajine špecifické a má svoje výzvy, ako napokon všade bez ohľadu na to, ako vyspelá krajina je, pokiaľ ide o legislatívu a akceptáciu. Ak sa ešte vrátime k tomu Inukovi, to je postava, ktorá jediná tematizuje grónskosť a prežívanie seba ako občana z Grónska. Je to postava, ktorá uteká z Nuku do Dánska, pretože sa zapletí do škandálu s jedným politikom, ktorý má ženu a deti a vlastne sa prevalí skrz inú z postav, že spolu spávajú. A ten Inuk konkrétne vníma Grónsko veľmi negatívne. Ona sama, autorka Nivia Corneliusen, vlastne v tom rozhovore, ktorý si spomínala, o ňom hovorí, že pre ňoho je vlastne akt mladickej rebelie to, že sa snaží zosmiešňovať a kritizovať fakt, že obyvateľstvo Grónska vníma seba samé ako obeť dánskej kolonizácie a že to pre ňu bolo dôležité, pretože chcela ukázať, že ľudia z Grónska sú jednoducho rôzni a vnímajú aj tieto veci úplne inak. Keď si sa ma aj pýtal, že o čom tá kniha je, že pre mňa tá kniha bola až v niečom taká klaustrofobická, možno aj kvôli tomu presne tým vzťahom a pocitu, že ty poznáš úplne všetkých v tom meste, aj keď to tak nie je, ale každý s každým súvisí, ale zároveň aj o tej, samozrejme o identite, aj v kontexte potom už, keď som čítala viac a viac o grónskej literatúre, nakoľko tá téma identity je pre Grónsko dôležitá, ale aj v tomto kontexte tá identita, ktorá nie je jednotná, ktorá je vlastne chaotická, ako celá táto kniha, ktorá sa nám mení pred očami, až nevieme, v akom sme štádiu tej zmeny, natoľko je ako keby pohyblivá a rôznorodá. To je vlastne, myslím, veľmi výstižné, pretože sama autorka o tom hovorí,
a je to niečo, čo sa ako téma objavuje v súčasnej grónskej literatúre a aj možno jej akademickom výskume opakovane, že grónska kultúra vlastne hľadá sama seba. Hľadá svoju podobu, hľadá východiska, z ktorých by mala alebo naopak nemala vychádzať, čo myslím skúsenosť do nejakej miery každej postkoloniálnej literatúry. Samozrejme pri Grónsku môžeme uvažovať, či to vôbec je postkoloniálna krajina, alebo či to je ešte koloniálna krajina, pretože jedna vec je oficiálny koniec koloniálnej nadvlády, druhá vec sú reálne následky a nejaký neokolonializmus a postkolonializmus. Keď si hovorila práve o tej Ilone Višnevskej, o tej poľskej reportérke, ktorej vyšli 2 knihy v Absinte o Grónsku, tak myslím, že ona v jednej z tých kníh píše niečo v zmysle, že obyvateľstvo Grónska sa už necíti Dánmi, ale zároveň sa ešte úplne necítia byť samostatnými Grónčanmi a vlastne sú v procese toho hľadania. Ja som si pri čítaní tej knihy aj vzhľadom na to, čo sme hovorili, že je to vlastne veľmi typický urbánny román o mladých ľuďoch, ktorí fungujú dnes a je to nejaký portrét prežívania mladých mestských queer ľudí. Som si kladol otázku, či je vlastne charakter tej knihy dobrou alebo zlou správou pre grónskú literatúru a pre túto jej identitu, ale došiel som k záveru, že to vlastne nie je nič, čo by som mal posudzovať. Pretože tá kniha, áno, asi si vieme povedať, že uspela, že bola nominovaná na tú cenu Severskej rady a že akoby je to tá jedna kniha, ktorá prenikla do zahraničia a je prekladaná do mnohých jazykov. Práve preto, že vlastne veľmi náplňa naše kontinentálne a západné predstavy o tom, ako má vyzerať román, ako má vyzerať súčasný román, ako má vyzerať dnes próza. Ako sme hovorili, mohlo by to vlastne sa odohrávať v akomkoľvek meste, kdekoľvek v Európe, ale asi aj v Amerike, ale zároveň si myslím, že by to mohlo byť napísané veľmi podobným spôsobom v akejkoľvek krajine Európy, minimálne Európy, čo sa dá vnímať, a to je napokon tá nezodpovedaná otázka všetkých národných literatúr, nielen tých kolonizovaných, nakoľko je literatúra komunikatívna dovnútra krajiny, nakoľko je skôr exportným produktom. No, produkt je zlé slovo, ale jednoducho niečím určeným na export. Napokon nejde len o knihy z Grónska, alebo sme odtiaľto, alebo z akýchkoľvek iných krajín, ktoré majú tú koloniálnu skúsenosť, ale hovorí sa o tom aj vo veľkých literatúrach, veľkých jazykoch. Viem, že v Nemecku sa viedli a vedú debaty o Jenny Erpenbeck, ktorá dostala za Kairos vlastne medzinárodnú Bookerovú cenu, že jej nemecká kritika občas vyčíta, že nepíše pre nemecké čitateľstvo, ale že prezentuje Nemecko tak, aby bolo stráviteľné pre zahraničné čitateľstvo, že jednoducho ukazuje nejakú romantizovanú verziu Berlína pre cudzincov, pre ľudí, ktorí si ho chcú nejakým spôsobom predstavovať. A to je teda otázka toho, či vlastne my môžeme vnúcovať našu európsku perspektívu krajine ako je Grónsko a mať nejaké očakávania. Pre mňa tá kniha bola cenná tým, že som si uvedomil, že nie je na mieste, aby som vôbec nejaké očakávania mal. A že moja predstava je skresľujúca, že je sama o sebe vlastne výsledkom nejakého podvedomého západného koloniálneho myslenia, keď očakávam v úvodzovkách nejakú exotiku. A že asi bude najlepšie tento typ písania jednoducho prijať taký, aký je a neklásť si otázku, či je alebo nie je dostatočne grónsky. V tomto kontexte mi ešte napadlo to, keď autorka v tom rozhovore, ktorý sme počúvali, rozpráva o tom, aký vplyv mala táto kniha na mladých ľudí, bo mne sa na tej autorke veľmi páči, ako ona celkovo uvažuje o písaní a prečo ona vôbec píše, lebo ona si kladie tú jasnú otázku, prečo potrebuje písať a prečo potrebuje písať práve o tom, o čom píše. A túto knihu, aj keď uvažuje o tom, ako to celé vzniklo a rozpráva o tom, ako to celé vznikalo, tak hovorí a zdôrazňuje, že to bolo niečo, čo i jej veľmi chýbalo a čo ona ako queer autorka teda
prežívala a potrebovala prečítať a vidieť niekde v Grónsku a jej to veľmi chýbalo a preto si povedala, že to je aj to, čo prežíva a čo by bolo naozaj pravdivé od nej, aby napísala, lebo vlastne ona tam na začiatku aj hovorí, že na začiatku si myslela, že tá kniha sa bude vyvíjať trošičku inak, ale potom v procese si uvedomila, že nie. A aj tá jej následná kniha, tá druhá kniha po takom dlhšom období mlčania, keď nepísala nič a venovala sa skôr aktivizmu, lebo autorka dlhodobo je vlastne aj aktivistkou a venuje sa otázke samovráždam v Grónsku, tak tá jej druhá kniha pracuje práve s touto otázkou a s tým vlastne prežívaním ľudí, ktorí zažijú samovraždu niekoho blízkeho a s tou stigmou, s ktorou spoločnosť, ako s tou stigmou spoločnosť pracuje alebo respektíve nepracuje. Takže aj toto mi príde v tom celom kontexte ako veľmi, veľmi zaujímavé. Áno, to vlastne ma vracia späť k tomu citátu, ktorý tiež ona spomína v tom rozhovore, čiže že sa snažila ukázať, že Grónsko je veľmi rôznorodé, že neexistuje jedna verzia Grónska. Existuje obrovské množstvo rôznych verzií tejto krajiny a jej ľudí a žiadna nie je tá pravá alebo tá nepravá. A v podstate, že vlastne ju viedlo nutkanie alebo potreba dať hlas svojej generácii, o ktorej mala pocit, že je tak trochu neviditeľná vzhľadom na to, že vlastne ona ako autorka z tej generácie narodených v 90. rokoch, keď sa veľa vecí menilo, aj pokiaľ ide napríklad o vzdelávanie grónskych detí a mládeže, má vlastne inú skúsenosť, než aká je v grónskej literatúre a kultúre ustálená, alebo o akej sa primárne hovorí. A že vlastne preto ten román v Grónsku tak veľmi rezonoval, pretože veľa mladých ľudí písalo nielen z núku, ale z rôznych odľahlých oblastí a osad po celom Grónsku, že to s nimi veľmi súznie a že sa v tom vidia a že majú pocit, že im to dalo nejakým spôsobom hlas. A čo mne príde zaujímavé je, že vlastne rovnako s tým vieme súznieť my, keď to čítame tu, keď to čítame kdekoľvek inde, práve tým, že ten román je veľmi medzinárodný. Keď hovoríme o tých vplyvoch, ktoré zjavne má európska a západná literatúra na jej písanie a na túto knihu konkrétne, asi by sme sa mohli dostať k tomu, ako celkovo ovplyvňuje koloniálna nadvláda literatúru alebo možno slovné vyjadrenie. Skúsim to takto širšie pomenovať slovné vyjadrenie, keďže už sme hovorili o tej tradícii ústneho rozprávačstva, ktoré nemalo historicky písomnú formu. A nie je to len prípad Grónska. Napokon, aj keď sa pozrieme na viaceré národy kolonizované Veľkou Britániou historicky, ide často o krajiny napríklad v Afrike, ktoré nemali tradíciu písaného románu a v podstate to, že tá tradícia vznikla, je v niečom hybridný produkt. Je to v niečom akoby snaha kombinovať hlasy z krajiny, ktorá má koloniálnu skúsenosť s západnou formou práve preto, aby tá skúsenosť bola stráviteľná pre čitateľstvo alebo pre čitateľskú verejnosť. Tu rozmýšľam o tom aj v tom kontexte, o ktorom už sme hovorili, pokiaľ ide o fakt, že tá kniha prerazila na západe aj preto, že ona sama si ju preložila z grónčiny do dánčiny. Rozmýšľam nad tým, či by to vlastne bez toho bolo možné. My sme si v rámci rešeršu teda obaja čítali celkom veľa o tom, ako tá koloniálna nadvláda vyzerala, ako ovplyvňovala napríklad aj jazyk a viackrát tam vyskakovala terminológia typu danizácia, čo vlastne nadväzuje na niečo, s čím máme aj na Slovensku skúsenosť, niečo, s čím máš ty ako Ukrajinka skúsenosť, či už je to maďarizácia historicky tu, alebo rusifikácia v Ukrajine. Niečo, s čím majú skúsenosť vlastne mnohé kolonizované krajiny a zdá všetky do nejakej miery, keďže tie mechanizmy sú vždy veľmi podobné. Zároveň dánska koloniálna nadvláda po tom, čo oficiálne skončila, čo bolo v roku 1953, sa paradoxne stala ešte silnejšou.
pretože Grónsko sa oficiálne stalo súčasťou dánskeho územia, už nebolo kolóniou, ale v úvodzovkách plnohodnotným územím a v tomto dôsledku naplno rozbehli tzv. Modernizačné procesy, čo v princípe znamenalo dánsku kultúrnu hegemóniu, čo znamenalo potláčanie používania grónčiny ako jazyka vo verejnom prostredí, vo verejnom prejave, jej nahrádzanie dánčinou, to, že vlastne všetky úrady boli vedené ľuďmi importovanými z Dánska. Bol dokonca taký veľmi známy experiment, ktorý sa volá teda v preklade experiment malých Dánov, v voľnom preklade, kde niekoľko desiatok grónskych detí doslova uniesli do Dánska, kde ich vychovávali v internátnych školách. V podstate ich kompletne pripravili o ich grónsku identitu a následne sa tie deti nikdy nevrátili ku svojim rodinám. Ak sa aj vrátili do Grónska, tak opäť išli žiť do sirotincov a do internátnych škôl, kde ich vzdelávali čisto v dánčine a veľká časť tých detí následne, ak sa nemýlim, dokonca možno polovica, trpela ťažkými psychickými problémami, zdravotnými problémami. Veľká časť z nich zomrela v mladom veku v dôsledku tohto experimentu. A dánska vláda sa vlastne Grónsku po 10 ročiach grónskych snah ospravedlnila za celé toto až v roku 2020. Čo je asi tiež v niečom výpovedné. Vlastne uvažujem o tom, aký asi môže byť vzťah ľudí v Grónsku k dánčine ako k jazyku, ktorý potrebujú, ak sa chcú literárne etablovať. Čo je prípad tejto autorky? Napadla mi jedna vec, že ako sme sa rozprávali o tejto knihe, tak stále ja som vnímala vlastne, aj keď tak veľmi jemno, tak som tam vnímala to grónske pozadie, ktoré sa prejavovalo napríklad vo vzťahu jednej z postav, ak sa nemýlim, to bola Sara a jej rodičov. Ako tie postavy uvažujú o nejakých problémoch, ako je napríklad alkoholizmus alebo depresie a mentálne zdravie. Čiže stále som tam videla ako keby to také uvažovanie o lokálnych problémoch, ktoré trápia miestnych obyvateľov, že stále to tam bolo prítomné, aj keď to nebolo možno tou centrálnou hlavnou témou. Áno. No, mohli by sme sa skrz tie takzvané typicky grónske problémy alebo problémy, ktoré sú výrazné v grónskej spoločnosti a zároveň cez ten vzťah k jazyku dostať k tomu, či sa vôbec dá hovoriť o nejakej univerzálnej skúsenosti kolonizovaných ľudí s jazykom kolonizátorov. A zaujíma ma z tohto hľadiska tvoja perspektíva, keďže samozrejme je rozdiel pri každej kolonizovanej národnosti, aký vzťah zaujme k jazyku. Ten rozdiel často vychádza aj z toho, v akej fáze sa kolonizácia alebo postkoloniálna existencia nachádza. Ak sa pozrieme na Grónsko, tak je tá dánčina jednoducho nevyhnutná ako literárny jazyk, vzhľadom na to, o čom sme sa rozprávali, ale zároveň vzťah k jazyku je nevyhnutne komplikovaný. Úplne iné je to samozrejme v súčasnosti na Ukrajine, vzhľadom na to, že Ukrajina je momentálne už roky vo vojne s Ruskom, čo je tá koloniálna mocnosť, ktorá sa Ukrajinu snažila a snaží celé stáročia kolonizovať a v podstate rusifikovať, čo je niečo, o čom sa u nás vlastne málo hovorí v tej súvislosti, že je to kolonizácia. Ono to je kolonizácia, sú o tom napokon dostupné i knihy. Ja tu mám pred sebou na stole položenú knihu Maxima Eristaviho Ruský kolonializmus z prievodca, ktorý vyšiel tiež v českom preklade v Utopia Libri, kde vlastne mapuje históriu ruského kolonializmu a toho, ako sa Rusko snaží vlastne pohltiť jazykovo a kultúrou tými istými mechanizmami, ktorými všetky ostatné veľmoci Ukrajinu, ale aj mnohé iné národy, pri viacerých sa to bohužiaľ úplne podarilo. Zaujíma ma ale tvoja perspektíva. Ty si vyrastala v Kyjeve ešte pred totálnou inváziou, kde teda historicky koexistovala ukrajinčina s ruštinou. Samozrejme dnes sa to mení aj pod vplyvom vojny. Predsa len ma ale zaujíma, keď vyrastáš ako tínedžerka, ako mladý človek v krajine, ktorá už má nejak zadefinovaný
negatívny vzťah k veľmoci, ktorá sa ju snažila a snaží kolonizovať, ale predsa len máš historicky v sebe zakorenené v uvažovaní nejaké dojmy, nejaké pocity o statuse jednotlivých jazykov. Ako si to vnímala? Keďže to je niečo, čo sa mi zdá, že je na tej koloniálnej skúsenosti veľmi zaujímavé a podstatné. Ja som si tu vypísal nejaké citáty z štúdie literárnej vedkyne Dobroty Pucherovej, ktorá sa zaoberá práve literatúrou postkoloniálnych národov, a ona v štúdii Prečo píšem po anglicky, kde sa zaoberá akoby tými národmi historicky kolonizovanými Veľkou Britániou, píše, citujem, primárnymi zbraňami kolonizácie neboli pušný prach a olovo, ale jazyk a literatúra. Chcem sa preto dostať k tvojej osobnej skúsenosti, keďže mám pocit, že v tomto vieme hľadať isté paralely. Ono to vlastne je zaujímavé, že tie tendencie sú veľmi podobné a môžeme to vidieť aj na tom, ako sa snažili zničiť, prípadne zastaviť rozvoj iným jazykom. Napríklad, keď sa rozprávame o Rusku, tak môžeme sa rozprávať aj o tom, ako počas vlastne Sovietskeho zväzu sa zakazovala krymská tatarčina a ako bola násilne potlačená, ako sa menilo písmo na cyriliku, aby to bolo niečo jednoduchšie a viac pochopiteľné. Takisto napríklad aj jidiš, ktorý bol na ukrajinskom území veľmi populárny a on sa porušťoval a veľmi sa zjednodušovalo písmo, takže aj ten prístup k ukrajinčine bol veľmi podobný. Tá ukrajinčina sa ako keby zjednodušovala, slovníky sa takisto menili, že vlastne keď som rastla ja, tak ja som ako keby tú kodifikovaný ukrajinský jazyk nikdy nepočula okolo seba. Ja mám taký špecifický príbeh kvôli tomu, že som bývala s matkou, ktorá je zo západnej Ukrajiny, ale západná Ukrajina je takisto veľmi špecifická, lebo na západnej Ukrajine sa nerozpráva čistou ukrajinčinou, ale veľmi špecifickým dialektom, ktorý v sebe zahrňa aj maďarské, aj slovenské, aj české slová a takisto nejaké dialektné špecifické názvy. A čiže ja som vlastne nikdy nebola v strete s literárnou angličtinou okrem školy. Iba tam som mohla počuť, ako ukrajinčina znie. Čisto neviem, ako to správne povedať, ale teda tak, ako znie iba ukrajinčina, lebo v domácnosti som počula ešte aj z otcovej strany to, čomu my na Ukrajine hovoríme suržik, a to je vlastne ako keby poukrajinšťovanie ruských slov a teda nejaká taká to privlastňovanie nejakých ruských slov ukrajinčinou. Je to tiež veľmi zaujímavé, lebo momentálne tiež názory na to, či je suržik legitímny, či nie je legitímny, sa veľmi rozdeľuje, lebo z jednej strany máme veľa kníh, autoriek, ktorí pracujú so suržikom, lebo je to súčasť nejakého tej kultúry, v ktorej existuješ. Zároveň je to niečo, s čím rastieš, s čím máš spojenie, ako naozaj rozprávaš, čiže nejaký taký ten dialekt, ale zároveň potom máme aj také možno viac puristické názory, ktoré tvrdia, že to nemá miesto a nemal by ten suržik existovať, alebo teda, že musíme sa úplne zbaviť vplyvu Ruska na ukrajinčinu, a to je jeden z vplyvov Ruska a ruského jazyka na ukrajinčinu a na jeho vývoj. Ale čo sa týka aj nejakého vyrastania v tom kontexte, tak samozrejme tá nadvláda ruštiny prevládala, lebo aj ja som to zažila, keď sa to vôbec neriešilo, že všetci rozprávali po rusky, hlavne v meste, hlavne v Kieve, lebo ja som z predmestia, čiže ja som prešla aj to nejakou takouto transformáciou, keď som bola v malej lokálnej škole a potom som sa presunula do Kieva a zrazu sa všetci rozprávali po rusky a ja som nerozumela nejakej terminológii alebo nejakým špecifickým výrazom, ktorým
ktoré som predtým poznala v ukrajinčine, čiže to bol pre mňa to bola pre mňa obrovská výzva. A teraz vidíme, ako sa to postupne mení, ale vidíme to napríklad aj na tom, ako s jazykom pracujú spisovatelia a spisovateľky. Stále máme spisovateľky, ktoré písali v ruskom jazyku, alebo tá ruština je pre nich bližšia. Čiže oni si tie knižky buď prekladajú a potom vydávajú v ukrajinčine, takže autorky buď prekladajú svoje knižky do ukrajinčiny a potom si ich sami vydávajú, alebo ešte máme taký trend pre ruskojazyčné spisovateľstvo, keď píšu po rusky a následne sa tá kniha niekým preklada do ukrajinčiny a tak následne tá kniha vyjde. Mám pocit, že tak funguje aj Andrej Kurkov, aj Ilarion Pavľuk, ktorý teraz čerstvo vyšiel v slovenskom preklade. Tak aj on je vlastne ruskojazyčný autor, ktorý následne dával tie knihy prekladať do ukrajinčiny a takto vychádzali. Ale aj čo sa týka napríklad knihkupectiev, ja keď som vyrastala, tak bolo veľmi náročné nájsť knihkupectvo, v ktorom by bola väčšina kníh po ukrajinsky a celkovo to, ako fungoval knižný trh, že vlastne ruské knihy boli úplne všade kvôli dostupnosti, aj kvôli tomu, že v Rusku sa moc nerešpektuje autorské právo, alebo prípadne sa vôbec nerešpektuje autorské právo. Tým pádom sa knihy nelegálne tlačili a distribuovali na takých lacných na takom veľmi lacnom papieri. Čiže sa distribuovali, povedzme, že nelegálne. A tým pádom to samozrejme poškodzovalo existenciu vydavateľstiev, lebo ako presvedčiť človeka, aby kúpil drahšiu kvalitnú knihu, keď stále máš prístup k tej knihe, ale je oveľa lacnejšia, aj keď tá kvalita teda je hrozná. A teraz sa to samozrejme veľmi mení. Teraz máme nové vydavateľstva a tým, že ľudia nemajú prístup k ruským knihám a riešia to, že záleží im na tom, aby podporovali ukrajinské knihy a čítali ukrajinské knihy, tak sa to samozrejme oveľa viac mení a teraz vidím aj tendenciu toho, čo a ešte pred 5 rokmi bolo absolútne nemožné na ukrajinskom trhu, že sa tlačia debutanti, že sa objavuje oveľa viac debutantiek, že sa tlačí veľa ukrajinských autorov a autoriek, o ktorých sme nevedeli, sú to nové skvelé mená, lebo je potom dopyt, ktorý predtým nebol. Mňa zaujalo, čo si hovorila o tom jazyku mesta versus jazyku okolia, alebo vidieka, alebo rurálnych častí. Že to je, zdá sa mi, fenomén, ktorý sa vlastne opakuje, že aj napríklad v Rakúsku-Uhorsku historicky boli mesta primárne nemeckojazyčné, pretože nemčina bola ten jazyk akoby vzdelania, jazyk prestížny. Dokonca Budapešť bola do 19. storočia majoritne nemeckojazyčným mestom a vlastne až v rámci maďarizácie vnútornej samotného Maďarska sa stala maďarskojazyčným. V Bratislave ani nehovoriac, ktorá vlastne bola nemeckojazyčným mestom s tým, že druhá najväčšia jazyková skupina bola maďarčina a slovenčina väčšinou existovala v okolí, ale nie v samotnom meste a vlastne ma to privádza, keď sme hovorili o tom, že tie jazyky miest boli jazykom prestíže a jazyky kolonizované boli väčšinou odsunuté alebo ponechávané kdesi na okraji späť k tej danizácii a k tej tzv. Modernizácii Grónska, kde sa vlastne preferovanie dánčiny prezentovalo ako cesta k pokroku v zmysle, že dánčina je prestížnejší a intelektuálne nasýtenejší jazyk. A čo je vlastne tiež akoby niečo, čo sa objavuje opakovane. Ak sa vrátim k tej štúdii Dobroty Púcharovej, prečo píšem po anglicky, ona tam hovorí o tom, ako to fungovalo v Indii v 19. storočí, kde
taktiež britské impérium presadzovalo v literatúre angličtinu ako nadradenú všetkým indickým jazykom. Je tu taký citát vlastne koloniálneho administrátora Thomasa Babingtona Macaulaya, ktorý tvrdil, že jediná polica dobrej európskej knižnice sa môže vyrovnať celej indickej a arabskej literatúre a historické informácie, ktoré nájdete vo všetkých knihách napísaných v sanskrte, prekonajú tie najtenšie učebnice dejepisu používané na anglických stredných školách. A s tým vlastne súvisí v krajinách kolonizovaných rôznymi európskymi mocnosťami aj vytváranie príležitosti pre kolonizovaných ľudí, ktorí ten jazyk príjmu. Kde vlastne, či už je to tá danizácia, alebo vzdelávanie detí v britských kolóniách v angličtine s cieľom vytvoriť ľudí, ktorí vlastne vo vnútri tým, ako myslia, cítia, uvažujú a rozprávajú, budú Briti, alebo budú grónsky Dáni, čo im otvorí vlastne cestu k literárnemu uznaniu, k lepšej kariére a tak ďalej. Takéto vytváranie, že ak príjmeš ten v úvodzovkách prestížnejší jazyk, ktorý je ti prezentovaný ako niečo lepšie, niečo dôležitejšie, niečo kultúrnejšie a kultivovanejšie, tak sa staneš lepším človekom a uspeješ. A vlastne ma zaujíma, či si to možno aj podvedomé vnímala, či si mala pocit, že tým, že si z ukrajinskojazyčnej rodiny ešte vlastne z tej západnej Ukrajiny, ktorá vlastne akoby rozpráva dialektom miešaním rôznych vplyvov, si mala pocit, že tvoj jazyk je možno menej cennejší, keď v tom Kyjeve sa rozpráva ruštinou, tým jazykom v úvodzovkách veľkej kultúry, keďže vlastne do Rusko sa tak prezentuje, že to je tá krajina, ktorá má tú veľkú literárnu tradíciu, tú veľkú kultúrnu tradíciu, až do tej miery, že vlastne často privlastňuje aj mená napríklad ukrajinskej literatúry. Áno, určite to tak bolo. Aj si pamätám, ako som otcovi hovorila, aby mi kúpil nejaké knihy v ruštine, lebo som nečítala po rusky a zrazu som, tým, že som začala študovať na škole v Kyjeve, tak som sa stretla s tým, že neviem ten jazyk až tak dobré. A ja si pamätám, že sa zo mňa aj smiali, že ja neviem ten jazyk tak dobre, že neviem po rusky rozprávať správne, lebo som sa ho nikdy predtým neučila. Iba to, čo som odchytila okolo mňa a tým, že ako keby ten kontext stále bol ruskojazyčný v meste, si vlastne videl veľa reklám a všetkého, veľa textu v ruštine, takže ten jazyk sme ako keby poznali, aj keď sme sa ho nikdy neučili napríklad. A aj samozrejme tá tendencia toho, že mesto rozpráva v ruštine, to môžeme vidieť aj napríklad to bolo taká, stále sa prejavuje, ale oveľa menej aj taká tendencia napríklad v určitých mestách, ako je Odesa, tým, že Odesa je veľmi tak akože spätá s ruskou kultúrou, aj kvôli Puškinovi, aj kvôli Katerine, tak vždy tam aj v Odese, ale aj v Kyjeve ja som to cítila ako keby, že chceš patriť k niečomu lepšiemu a to lepšie znamenalo vždy predtým to ruské. Keď si chcel čítať niekoho, kto napísal o Kyjeve a chcel akože patriť do také tej intelektuálnej bubliny, tak si siahol po Bulgakovovi a nie po niekom, kto teda písal, tvoril v ukrajinčine. Takže to bolo vlastne také niečo nutené, by som povedala, že nešla som za tým z nejakého záujmu, ale skôr, lebo som chcela byť lepším človekom, alebo som chcela patriť niekam, kam som mala pocit, že nepatrím, lebo som sa do toho kontextu ako keby nenarodila. Takže zrazu som mala pocit, že musím vstrebať oveľa viac. Aj samozrejme som to riešila, keď som písala svoje prvé básne, tak ja si pamätám, že niektoré básne som písala aj v ruštine, lebo existovala myšlienka toho, že keď chceš preraziť ako ukrajinský autor alebo autorka, tak musíš písať po rusky. Jednoduchšie sa to predáva, máš viac čitateľov proste všade a sú aj nejaké ceny v Moskve, kam môžeš prípadne tie básne alebo iné texty poslať. Cítila som tú nadvládu jazykovú. Toto vlastne presne opisuje znovu tá Dobrota Pucherová v tom texte, kde skúma primárne indické literatúry písané v angličtine.
A píše tam, že je to vlastne dvojsečná zbraň, pretože na jednej strane to indickému autorstvu umožňuje komunikovať svoju skúsenosť v jazyku zrozumiteľnému Európy, na strane druhej tým ale upadajú jednotlivé pôvodné indické jazyky a zároveň, že je to vlastne obrovské lákadlo pre to autorstvo, pretože ako náhle napíšeš knihu v angličtine, je oveľa úspešnejšia, dokonca podľa nejakých štatistík sa prekladá následne aj do ďalších európskych jazykov, čo sa nestane, ak ju napíšeš v jednom z indických jazykov a následne je hoci aj preložená do angličtiny, pričom ona tam citovala alebo parafrázovala jednu indickú literárnu vedkyňu, ktorej meno si teraz nespomeniem, ktorá tvrdila, že to vlastne súvisí s netrpezlivosťou svetového čitateľstva a tým, že skúsenosť kolonizovaných národov potrebujeme nejakým spôsobom zjednodušiť do niečoho, čo vieme pochopiť a čo je nám blízke a čo je nám známe a tým pádom, ak je to v jazyku koloniálnej mocnosti alebo bývalej koloniálnej mocnosti, tak je to pre nás ľahšie stráviteľné. A v podstate, ak sa tým vrátime k tomu Grónsku a k súčasnej grónskej literatúre, ak už sme hovorili o tom, aká je pod dánskymi vplyvmi a že o tom, či sa niekto z grónskej literatúry etabluje v zahraničí, vieme hovoriť podľa toho, či je nominovaný práve na tú cenu Severskej rady, čo je taký dobrý indikátor a teda okrem Nivie Corneliusen to bola ešte Serine Stenholt, ktorá so zbierkou poviedok Zombieland bola v roku 2016 tiež nominovaná a tiež z okolností prešla tou literárnou súťažou, o ktorej sme hovorili, ale čo mi príde zaujímavé je, že sú to vlastne v oboch prípadoch knihy, ktoré si vyžadovali to, aby ich prijalo a pochopilo dánske čitateľstvo, aby sa následne mohli rozšíriť do sveta. A to napríklad je celkovo zaujímavý fenomén. Ja som našiel rozhovor s jednou akademičkou z univerzity v Grónsku, Anne Mette Hellstedt, a ona hovorí o fenoméne v žánrovej literatúre, že ako vlastne my poznáme taký ten severský noir a severské krimi, tak momentálne sa vytvorilo vlastne subžáner tzv. Arktický noir, ktorý sa odohráva za polárnym kruhom a často v Grónsku práve, v grónskej literatúre, ale vlastne vychádza z tiež nejakej kontinentálnej alebo západnej predstavy o tom, aké je to Grónsko, ťaží z toho, že je to vlastne tajomné, že je to nepochopiteľné z našej perspektívy, že sa tam dejú nejaké zvláštne veci, je tam tá krutá príroda, sú tam tie mýty a zvláštni ľudia uzavretí a tak ďalej. A že vlastne sú to často knihy písané síce o grónskom prostredí, o ľuďoch z Grónska, ale väčšinou autormi a autorkami dánskeho pôvodu, alebo etnickými Dánmi a Dánkami a nie sú určené pre primárne grónske publikum, respektíve grónske čitateľstvo, sú určené primárne pre dánske čitateľstvo. A napokon grónske čitateľstvo sa k nim ani nemá ako dostať, keďže v Grónsku bolo jedno jediné knihkupectvo, ktoré minulý rok v januári 2025 zatvorilo na dobro, pretože jeho majitelia sa presťahovali do Dánska a nemali ho vlastne komu prenechať. Ale ona tam zároveň hovorila, že vlastne jedna z vecí, ktoré ju zaujíma, je nejaký kompromisný prístup k tomuto a používala tam taký výraz glokálny, čo mne sa vlastne veľmi páči ako kombinácia slov globálny a lokálny a ide presne o to, ako sklbiť regionálne špecifika so zrozumiteľnosťou pre medzinárodné publikum, čo je vlastne vždy kompromis, ale asi sa tým vraciame k tomu, čo sme hovorili o našich očakávaniach o tej knihe. Nie je to niečo, o čom by sme mali alebo vedeli vynášať hodnotiace súdy. To, či je ten kompromis dobrý alebo zlý, to, ako sa má vlastne grónska literatúra profilovať, akú komu má prehovárať. Čo si mi vlastne hovorila, že je otázka, ktorú rieši aj ukrajinská literatúra momentálne. A asi to rieši do nejakej miery každá literatúra, nakoľko sa vracať k vlastným tradíciám alebo sa naopak pozerať von. Stále nie som si istá, či to rieši ukrajinské autorstvo, ale skôr, keď sa hovorí o ukrajinskej literatúre, tak sa hlavne mimo Ukrajiny, tak sa častokrát spomína, že to je ako keby, ako hovorí napríklad Andrej Kurkov, že je to introvertná literatúra, ako keby literatúra, ktorá sa veľmi sústreďuje na tom ukrajinskom kontexte a na ukrajinských lokálnych veciach a tým pádom je oveľa náročnejšie ju preložiť alebo teda predať niekde na západe, lebo všetky tie veci ako keby treba vysvetliť alebo nejakým spôsobom priblížiť alebo nejako inak
proste inak lokalizovať. A zatiaľ, hlavne momentálne počas vojny, samozrejme, knihy, ktoré by boli nejakým spôsobom aj v tom nejakom strede lokalizované, nemáme. Lebo knihy sa píšu o tom, čo sa na Ukrajine deje a tým pádom nie sú v sebe ten špecifický lokálny kontext. Ale ja nad tým veľmi uvažujem aj skrz nejaké svoje písanie a také tie pohyblivosti, identity, kto si a čo si. Myslím si, že veľa autorov, autoriek ukrajinských v zahraničí s tým zápasí a rieši to. No, už sa tu rozprávame pomerne dlho o niečom, čo je stále v procese hľadania a bádania, keďže, ako sme spomínali na začiatku, a k tomu sa vlastne vraciame, je to téma v našom kontexte málo známa, ale zároveň téma povedomá, tým, ako v nej vidíme paralely medzi rôznymi inými skúsenosťami, ktoré máme aj v našom regióne a ktoré poznáme z kultúry prakticky celého sveta, alebo sveta, ktorý prišiel do kontaktu s európskym kolonializmom, možno nielen európskym, keďže podnetom pre túto literatúru bol aktuálne moderný alebo novodobý americký kolonializmus, alebo pokusy oň, ktoré práve prebiehajú. Bude zrejme zaujímavé aj v zmysle skúmania a spoznávania súčasnej grónskej literatúry a rôznych prístupov, akými grónska literatúra skúma a spoznáva seba samú a svoju vlastnú identitu navštíviť v priebehu júla práve mesiac autorského čítania. Sám som zvedavý, kto sa tam vyskytne. Predpokladám, že aj práve Niviek Corneliusen, o ktorej sme sa dnes rozprávali a o ktorej knihe sme sa dnes rozprávali a od ktorej sme sa dostali k rôznym iným veciam, aspoň čiastkovo. Takže veríme, že to môže slúžiť aj ako istá pozvánka pre ľudí jednak na tento festival, ale aj do čítania grónskej súčasnej literatúry, z ktorej teda v preklade nemáme až tak veľa, ale je možné, že sa to zmení a minimálne si vieme do nejakej miery začať viac vnímať to, ako grónska kultúra vyzerá, aké má rôzne podoby a byť vnímavejší voči tomu, čo v nej vzniká. Dostávame sa k záveru, ale v rámci tohto formátu by sme pred samotným rozlúčením sa vždy chceli ponúknuť aj nejaké knižné tipy na knihy, ktoré sme nie nevyhnutne už čítali, ale ktoré nás zaujímajú a chceli by sme ich ideálne, ak na to bude čas, čítať v dohľadnej dobe a možno sa o niektorých z nich budeme napokon rozprávať aj v tomto podcaste, čo nie je sľub, ale tak či onak nás zaujímajú. Čiže Anna, ja ťa poprosím, začni ty. Prvá kniha, ktorú odporúčam, je kniha ukrajinského autora Ilariona Pavliuka Vidím, že vás láka tma, v preklade Veroniky Goldiňákovej. Táto kniha vyšla vo vydavateľstve Artforum a ak sa nemýlim, vyšla pred pár dňami čerstvo. A je to psychologický thriller, ktorý skúma ľudskú ľahostajnosť a zlo prostredníctvom prípadu nezvestného dieťaťa v prekliatej dedine. A je to kniha, ktorá na Ukrajine získala obrovský úspech a predalo sa veľmi, veľmi, veľmi veľa výtlačkov. A kniha bola jednou z najpredávanejších kníh posledných niekoľko rokov, odkedy vyšla. Ďalšou knihou, ktorú som si vybrala, je kniha norskej autorky Gunhild Ørhaug Cítim znamenám, ktorá vyšla vo vydavateľstve Brak v preklade Petry Mikulášovej a je to román o láske a všade prítomnej osamelosti života. Ale zaujala ma táto kniha tým, ako pristupuje k jazyku a ako skúma jazyka jeho podstatu. Takže na čítanie tejto knihy sa veľmi teším. A nakoniec poslednú knihu, ktorú som si vybrala, je Neviditeľný svet bisexuality od Julie Show v preklade Nikoly Tomáščikovej, ktorá vyšla vo vydavateľstve Literárna bášta. Michal, ty nám prezraď svoje tipy. Ja mám tipy dnes iba 2 a v oboch prípadoch ide o rakúske knihy.
Tou prvou je súčasný román, ktorý má v českom preklade názov Mizíme. Jeho autorkou je rakúska prozaička Johanna Sebauer. Vyšlo to v preklade Michaely Škultety koncom minulého roka v vydavateľstve Prostor, ale ja som sa k tomu dostal skrz ukážku slovenského prekladu v časopise súčasnej prekladovej literatúry Verzia, ktorého aktuálne číslo je venované práve rakúskej literatúre. V slovenskom preklade, a myslím, že aj v nemeckom origináli sa tá kniha volá Ninshof, v podstate znamená akoby dedina ničoho, a je to vlastne veľmi zábavný a v niečom spoločensky relevantný román o tom, ako sa istá dedina v Burgenlande na rakúsko-maďarskom pohraničí snaží zmiznúť zo sveta, tak aby sa o ňu nikto nezaujímal, aby nikto nevedel, že existuje, pretože nemá záujem zapájať sa do fungovania zvyšku sveta, takže na to sa veľmi teším, najmä tá ukážka ma veľmi navnadila a myslím, že je to pocit, ktorý dnes vieme zdieľať mnohí, snahu zmiznúť zo sveta, tak aby si nás nikto nevšímal, ale mali sme pokoj od všetkého. A tou druhou knihou je súborné vydanie 5 noviel Thomasa Bernharda, ktoré vyšli vo vydavateľstve Literárna bašta v preklade Juraja Dvorského. Tá kniha sa volá Nad priepasťou života. Thomas Bernhard je kľúčové meno rakúskej literatúry 20. storočia. To meno, ktoré asi netreba predstavovať, je známe čitateľstvu aj u nás. Vyšlo napokon viacero kníh aj v slovenskom preklade, avšak v posledných rokoch nie sú veľmi dostupné v knihkupectvách. V knihkupectvách nájdeme jeho knihy skôr v angličtine a v češtine. Tie slovenské vieme, respektíve doteraz sme vedeli hľadať primárne po antikvariátoch. Thomas Bernhard je jeden z mojich obľúbených autorov, asi najneurotickejší prozaik, ktorý je schopný sťažovať sa na všetko a všetkých a ktorého prózy sú v niečom až neznesiteľné, ale zároveň vlastne veľmi citlivé a plné akejsi tragickej osamelosti a snahy byť súčasťou sveta, do ktorého zároveň jeho rozprávači, ktorí sú veľmi zjavne jeho alter egami, tak úplne nezapadajú. Čiže sa teším, že tá kniha je opäť v peknom novom slovenskom vydaní dostupná v knihkupectvách a teším sa na ňu, keďže ak sa nemýlim, práve tie novely, ktoré sú v nej zahrnuté, som nečítal, alebo z nich čítal iba časť, takže to pre mňa bude nová skúsenosť. Toto boli naše knižné tipy. A v ďalšej epizóde sa môžeme tešiť na rozhovor s poetkou Veronikou Dianiškovou, ktorý bude viesť Pavel Sibila. Ak sa vám táto epizóda podcastu Kult knihy páčila, prihláste si ho na odber a budeme radi, ak ho aj ohodnotíte vo vašej podcastovej aplikácii. Vaše postrehy či otázky nám môžete písať na naše sociálne siete, ale aj na e-mail kult.knihy@gmail.com. Zároveň ďakujeme nášmu hlavnému partnerovi, ktorým je nadácia Tatra banky, za finančnú podporu. Na tvorbe podcastu sa pravidelne podieľajú Daniel Domorák, Martin Makara, Anna Siedich, čiže ja, Pavel Sibila a Michal Tal.